Vidíš na e-shopoch podozrivé Black Friday zľavy? Ukážem ti rýchly spôsob, ako si overiť cenu pred zľavou. Jednoducho si do prehliadača na počítači doinštaluj rozšírenie Hlídač shopu. Registrácia nie je potrebná a funguje veľmi jednoducho. Otvoríš si nejaký produkt a zobrazí sa ti graf zobrazujúci históriu ceny produktu. Vieš takto jednoducho zistiť, ako sa vyvíja cena a či cena produktu naozaj klesla. Otvorím si napríklad reproduktor Anker Soundcore Select for Go Black naozaj, ktorý sám používam na cestách. Vidíme, že cena začínala 21. marca 2025 na 29,90. Následne reproduktor zdrážel na 37,90. Potom sa dlho cena držala na 31,89 až na jednu zľavu, kde reproduktor zlacnil o 5 eur. Po zľave zdrážel o euro. Teraz je však v skvelej zľave za 22,51. Keďže je cena výborná, hneď som si vzal ďalší kus, keďže sa dajú dva reproduktory spárovať do stereozvuku. Na cesty je to naozaj super spoločník a ak by som nepoznal tento reproduktor a jeho cenu, Hľídač shopu by sa mi pomohol uistiť, že nakupujem výhodne. PS. Musím však upozorniť, že Hľídač shopu nepodporuje všetky stránky, zastav si video a pozri si, ktoré weby sú podporované. Ak nájdeš produkt na nepodporovanej stránke, môžeš použiť dobre známu heuréku, kde si cenu porovnáš s inými e-shopmi. Za tip ďakujem kanálu Geekboy, ktorý stránku dlhodobo odporúča, bez neho by som rozšírenie nepoznal. Môžete pozrieť jeho kanál, vždy odporúča výborné produkty a služby za dobrú cenu. Produkty porovnáva nezaujato a s dôrazom na presnosť parametrov a už som sa od neho párkrát inšpiroval.